Vitajte v tutoriáli o letoviskách, ďalšom z našich modulov, ktoré vám poskytnú iný spôsob, ako si spraviť pobyt a dovolenku. Takže ako náhle vstúpite do rezortov, rezervácie alebo vyhľadávania prebiehajú iným spôsobom. Začneme v regióne, ktorý chcete navštíviť. Povedzme, že zostaneme v Európe, máme tu Afriku, Áziu, samozrejme všetky regióny s úžasnými letoviskami a zostaňme pri Európe. Potom sa presunieme k destinácii a vidíte, že sa dá ísť podľa krajiny a v niektorých krajinách sú špecifické oblasti. Ako príklad si vezmem Costa del Sol v Španielsku. Tu si vyberieme dátumy, kedy chceme stráviť dovolenku a chceme si vybrať deň v deň, flexibilne si vyberiem 7 alebo 14 dní. To znamená, že platforma bude vyhľadávať ponuky v letoviskách až 7 dní pred alebo po dni, ktorý si tu pri registrácii vyberiem. Ale potom si budeme, samozrejme, môcť vybrať konkrétne dátumy. Takže v tomto príklade to nechám ako 7 dní a kliknem na vyhľadávanie. Platforma mi ukáže na Costa del Sol, koľko z týchto rezortov budeme musieť navštíviť, aby sme mohli vyhľadať a uplatniť rezerváciu. Takže tu na tomto mieste pre tento čas, ktorý hľadám, máme k dispozícii tieto možnosti: priemerná cena za noc, celková cena, samozrejme kredity a vernostné body. Pôjdem na ne a kliknem na zobraziť dátumy. Teraz budem mať možnosti, samozrejme, pozrieť si fotografie rezortu, informácie o rezorte, o akú izbu ide, takže táto cena je tu 882. Máme tu dve možnosti, ktoré sa v podstate menia, je dátum. Môžeme si vybrať týždeň od 17. do 24. júna alebo od 24. do 1. júla 2023. V tejto možnosti však ide o pobyt v jednoizbovom apartmáne, takže bude mať jedáleň, kuchyňu, spálňu a samozrejme toaletu. A toto je jednoizbový apartmán, ktorý prijíma až 4 osoby. Takže ak to vydelíte podľa osôb, je to naozaj nízka cena. A samozrejme kredity, ktoré získate. Vernostné body, na ktoré môžete použiť dôležité informácie, sú informácie o rezorte, takže toto sú vybavenie, ktoré v rezorte nájdete a aktivity, ktoré sú tam k dispozícii, takže viete, golfové ihrisko, safari, potápanie, blízkosť nákupných atrakcií, zábavné parky, akvaparky. Toto je všetko, čo vidíte a tu vidíte, či je to v rezorte, či je to mimo rezortu alebo blízko rezortu. Toto je tiež dôležitá informácia, ďalšie informácie, aké je najbližšie letisko od rezortu a opäť dôležité informácie, pretože môžu existovať určité povinné poplatky, ktoré musíte zaplatiť po príchode do izby a sú vysvetlené tu o týchto povinných poplatkoch. Takže si ich pred rezerváciou skontrolujte, aby ste nemali žiadne ďalšie prekvapenia a opäť dokumentácia a tak ďalej, ktorú budete musieť predložiť po príchode na miesto. Takže v tomto príklade to funguje, povedzme pre tento príklad, ktorý je tu. Dobre, pokladňa je v podstate rovnaká ako pri všetkých typoch izieb, aj keď ide o apartmán pre maximálne 4 osoby, stačí mať rezerváciu na meno jednej osoby. Teraz sa pozrime na úplne iný príklad. Ideme do Mexika, do Cancúnu a držme rovnaké dátumy a budeme hľadať. No tu uvidíte, že máme veľa naozaj lacných rezortov. Ale ako vidíte tu vľavo, už máme jeden filter, ktorý hovorí iba all inclusive. Takže existuje veľa rezortov, ktoré majú povinné all inclusive. Takže to znamená, že jediný spôsob, ako sa tam dostať, je z all inclusive. Ale cena, ktorú tu vidíme, nie je all inclusive. Takže tieto možnosti sú ako 4 dni, teda 3 noci. Takže tu máte veľa možností, z ktorých si môžete vybrať zo všetkých týchto rezortov, ktoré tu máme, úžasných samozrejme. Ale ako tu vidíte, je tam napísané all inclusive. Tak dobre, poďme kliknúť na zobraziť dátumy. A opäť to funguje ako v predchádzajúcom príklade, ktorý som vám ukázal. Vidíte fotografie detailov rezortu. A tu vidíte, koľko rôznych termínov máme pre izby.
Ale dôležité informácie tu, okrem aktivít v rezorte a tak ďalej, sú dôležité informácie o poplatkoch a keďže ide o povinný all-inclusive rezort, znamená to, že poplatky all-inclusive musíte vždy zaplatiť po príchode do hotela, takže tu sú povinné poplatky za all-inclusive, ktoré sú tu vysvetlené. Dobre, potom všetky informácie, takže toto sú všetky informácie, ktoré máte o izbe a opäť stačí kliknúť sem a rezervovať si teraz. Toto sú informácie, vidíte, je to povinný all-inclusive resort, takže sa to líši od príkladu, ktorý som vám ukázal predtým. A samozrejme, cena, ktorú tu platíte, nezahŕňa povinné poplatky all-inclusive. Takže sú tu opäť vysvetlené. Vidíte tu, vysvetľujú, koľko zaplatíte po príchode, všetky informácie, ktoré máte o rezorte. A opäť musíte kliknúť sem, aby ste potvrdili, že rozumiete týmto možnostiam. A toto je tiež naozaj dôležitá informácia. Nezabudnite si rezervovať a dokončiť rezerváciu. A opäť môžete použiť aj svoje vernostné body a dostupné cestovné kredity. A ako príklad, toto zaplatím hneď teraz. A potom budem musieť zaplatiť dodatočné poplatky po príchode do rezortu za all-inclusive. Ak máte akékoľvek konkrétne otázky týkajúce sa týchto informácií, nezabudnite, že tu máme našu podporu. Stačí kliknúť sem na pomoc s cestovaním alebo dokonca na fax na často kladené otázky a nájdete tam množstvo týchto informácií alebo požiadať našu podporu o akékoľvek ďalšie informácie na dokončenie rezervácie.